V uplynulých dňoch bol po takmer 2 mesiacoch dokončený proces odbahnenia rybníka pri Holíckom zámku. Takmer celú jeho plochu už zakrýva vodná hladina. Začiatku odbahneniu prác prišlo k 8.2. a k celkovému ukončeniu prác na odbahnení rybníka prišlo dňa 6.4., čiže po skoro 2 mesiacoch. Predpokladaný nános alebo množstvo toho bahna bolo asi 6000 metrov kubických, avšak podľa posledných správ toto bolo navýšené o 2000 metrov kubických, čiže celkovo sa z rybníkov odviezlo 8000 metrov kubických bahn alebo nánosu. Z predpokladaných celkových nákladov na odbahnenie rybníka vo výške 30 000 eur polovicu financuje mesto Holíč, druhú polovicu miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu. Chcel by som poďakovať týmto pádom mestu Holíč za poskytnutú dotáciu, čo Slovenský rybársky zväz si, organizácia Slovenského rybárskeho zväzu, miestnej organizácie Holíč si nadmieru cení a myslím, že svojou prácou a aktivitou a teda aj násadbou tých rýb prispiejeme k celkovému pohľadu, k celkovej revitalizácii tohto priestore zámockého rybníka. Záverom, prosím vás, chcel by som ešte poďakovať našemu styčnému dôstojníkovi v úvodzovkách pánovi Jaroslavovi Balážovi, ktorý je hospodár tohto zámockého rybníka a zámockých valov, ktorý nemalou mierou sa pričinilo to, že teda aj tie práce, aj pod jeho vedením alebo pod jeho dohľadom dopadli tak dobre. Odbahnenie sa uskutočnilo z dôvodu zvýšenia kvality vody v rybníku a zároveň aj flóry a fauny v jeho okolí. 12. apríla holícki rybári vykonali jeho zarybnenie. Kaprom o hmotnosti 20 dekagramov a približne 700 kg, čiže 3500 kusov by to malo byť, s tým, že teraz budeme rybu krmiť až teda do konca jesenných mesiacov, alebo teda do prelomu októbra, novembra, kedy by malo prísť teda slávnostnému výlovu opäť. Avšak toto je podmienené teda krmivom, počasím a tak ďalej a tak ďalej. Mesto Holíč má záujem pokračovať v ďalšej revitalizácii areálu rybníka. Ako súčasť druhej etapy výstavby neďalekej bylinkovej záhrady plánuje v tejto lokalite vybudovanie náučného chodníka s mólom, ktoré bude počas letnej sezóny slúžiť ako pódium pre rôzne koncerty a hudobné vystúpenia.